se partilo. Aha, mladý pán. Dobrý deň. Dobrý, chcete niečo vidieť? No, no, no. Mám čas, hej, hej. Pozrite, čo mám. Áno, papuča, hej. Pozor, čarovná papuča. Čarovná, aha, jasné. Rozmnožovacia papuča. Aha, rozmnožovacia papuča. Dám tam jeden kameň. Teraz normálne zavrem oči, zatvorím oči. Áno, máte. Áno, otočím sa trikrát do kolečka. Áno, počítate? Áno, mám čas, hej. A tri mám otočené. A pozor. Dajte ruky. Áno. Rozmnožovacia papuča, pozrite. Hej! Dáme! Rozmnoží. Čo tam dáte, to vám rozmnoží. Ale! Dáte nám čokoľvek tam dáte, sa to rozmnoží. Najlepšie peniaz. Áno. Máte nejaké? Vy nemáte. Ja nemám, keby som dal euro, tak mám 1000 euro. No ja mám, vy hej. Máte? Mám, hej. Dajte. Práve idem. No staro, vy viete, idem dať zálohu na dom. To dáte do papuče, budete mať dva domy. Hej, hej. No, hej. To je čo? Dajte. Ja v živote mávam takéto náhody. To je šťastná náhoda. Dajte. Áno. No a teraz to dajte tam, zavrite oči áno. A budeme veľa veľa peňažko. Áno. Tu máte takto papuču, znamená, že zoberte papuču. Áno. Áno, zavrite oči a točí sa do kolečka trikrát. A tuto pozor, áno, točí sa do kola pánko. Raz, hej. Dva, hej. Hej. Papuču, hej. Ešte raz a pomaly. Hej, ešte raz a pomaly. No, mám čas. Ako som povedal, bol tu taký chlapík a on mi dal do ruky túto zázračnú papuču. Túto papuču. Ktorá ako rozmnožuje veci. Tá papuča rozmnožuje veci? Áno, čo do nej ako vopcháte, tak ona vám to rozmnoží. Aha, rozumiem, čiže keď tam strčíte nohu, tak z nej vyjdu dve, že? Napríklad, ale on ma donútil napchať do nej svoje peniaze. Ale nehovorte, a čo, rozmnožili sa? No nie, práve že nie. Oni zamizli. A čo si myslíte, že kam zmizli no tie peniaze? No to práve že neviem. Oni, tu bude asi dáka diera, ktorú nevidno. Alebo tam je nejaká brána, ktorá nedoviera, alebo padacie ako dvere. Jasne, chápem. A tými padacími dverami tie peniaze jednoducho. No tak, nejako vypadli. No musí tam byť nejaký figel, pán policaj. Áno, myslím si, no, tak ja na toto nemám čas, áno. Čo robíte? Verím vás na miesto, kde sú na takých, ako ste vyškolení. Ale ja nie som blázon. To je úplne jasné. Poďme, takže ako som povedal, úplne normálny deň. Som bol na prechádzke, išiel som zložiť zálohu. Zrazu sa objaví ten čudák a vloží mi do rúk túto papuču. Zázračnú papuču a stratia sa mi v nej tie peniaze. Tak som volal policajta a on zo mňa urobí úplného ako blázna, pán doktor, ale ja som normálny. Áno, tu sme všetci normálni. Vy mi nerozumiete, ja som normálny. Ja viem, tak. A teraz si nasadíte aj druhú papuču a pôjdete pekne na izbičku. Druhá zázračná papuča. Pán doktor, toľko šťastia som si ani nezaslúžil. Pán doktor. Hehehehe.
Ďakujem. Nie, to ja ďakujem vám.